No, daj Bože, dobrý večer. Tak dneska budeme sa mali naučiť robiť metl z takého krásneho brezového prúťa. Tak na to potrebujeme takéto chovriaslo konárov vhodných. Pred zasúvaním do objímky sa musí narezať do takej štandardnej dĺžky. Toto prúty tu nepotrebujeme, lebo len by zabierali mesto a zametací efekt by nebol. Takisto, toto je bočne vyššie na hume, lebo dosahujú až teda ku tej časti metl, ktorá zamieta. Treba takéto teňutké, no, toto je tenká bočná a má hore normálne zakončenia. Dačo máme nachystané a keď bude málo, tak doplníme, no. Ešte, toto je, poznáte, to je konzerva, hej, Landschmidt. Odhadujem, že by to zhruba mohlo byť, no. Jednoduchý postup. No, to je najdôležitejšie. A potom už licovať tie konce. Hej. A sledovať tie konce. Tak takýmto spôsobom ľavom rukom, hej, fixujem. No, možno už máme pol metru. Toto je pred týždňom odrezaná bréza, čiže ešte má v sebe vlhkosti. Tak posledný je tam. Je to neprielišne takmer. Takže môžeme zakončiť. Postupujeme. Takže táto hmota, hej, ktorá takto vznikla, sa rozdelí na 3 časti a takýmto spôsobom sa prejde skrz. Môže sa to robiť aj drôtom. Drôt je lepšie prepchávať, jak motus. Aj drôtom. Tak máme jedna časť. Tuto je stredná, druhá a tretia je obvodná, no. Takže môžeme to takýmto spôsobom premasírovať. Dobre, keď tam máte takoho, čo vám tu pritrieme palcem a celkovo opásať. Tak, no a teraz toto prúty, ktoré sú, hej, mimo, tak sa odrezujú. Samozrejme, tieto motúze. Toto je taká tiež esteticko dokončovacia. Takým postupným dohora smerom sa to zarovná. Tak. Teraz to nájdeme stred. Hej. Ono časom vyschýna, stráca objem a preto teraz, aj jak to ide veľmi ťažko, prevrta sa skrz vrtačkom diera a dá sa tá závlačka, teda klinec 120. Hej, metla je hotová, už len také zarovnania tejto plochy. A to je všetko.